Veľakrát sa ľudia pýtajú, prečo naša modlitba nie je vypočutá. Prečo naše srdce nemá silu uzdravovať iných, myslím modlitbou alebo príhovorom, prečo naša modlitba nemá takú silu. Sväté písmo hovorí, že vy ste chrámom Svätého Ducha. A či neviete, že ste chrámom živého Boha? Svätý Pavol, apoštol, to vo svojich listoch zdôrazňuje. A otcovia východných cirkví hovoria, že pripomínajú alebo vlastne prirovnávajú človeka k chrámu. Chrámu, k cerkvi, kde srdce je svätyňou, oltárom a vedomie, nie rozum, vedomie je žertveníkom. My vlastne, čo pripravujeme na žertveník v chráme, chlieb a víno, toto sa potom obetuje na oltári. A tak je to obrazne, duchovne aj v človeku. Keď my sa modlíme napríklad a v je neodpustenie, zlé myšlienky, ako keby na žertveníku, čiže vlastne tedy modlitba, už vlastne tá obeta, ktorú pripravujeme potom v sieni nášho srdca, vo svätyni nášho srdca, tá modlitba, ona už potom nevystúpi k Bohu. Podobá sa Kainovej obete, ktorá vlastne nevystúpila k Bohu, lebo vlastne u Kaina bola závisť, nebolo dobroty. Preto veľmi treba dávať pozor na to vlastne, aj preto hovorí sám Spasiteľ, že bdejte, aby sme sa sústreďovali na dobrotu v myšlienke. Lebo my hľadáme dobro poza myšlienkami, mimo myšlienok. Hľadáme dobro skôr v predmetoch, v situáciách, v prostredí, v okolí, vo vzťahoch. Nehľadáme dobrotu v myšlienke, nehľadáme ducha Božieho v myšlienke. Preto aj Spasiteľ sám hovorí, prebývajte v mojom slove, lebo jeho slovo je už dobrota, jeho slovo je už duch lásky. I sám vlastne Spasiteľ hovorí v 6. kapitole u Jána, v Evaníliu svätého Jána, moje slova sú duch a život. Jeho slovo je aj jeho meno Ježiš. Tu trošku akcentujem na Ježišovú modlitbu. Alebo vzývanie mena Matky Božej. Keď vlastne, alebo modlitba pokánia. Modlitba mýtnika. V týchto myšlienkach je už dobro. V týchto myšlienkach je už svetlo. To dobro, ktoré už môže byť pripravované na žertveníku umnaja molitva, ako zdôrazňujú východní cirkevní otcovia. A vlastne táto dobrota ide už ja vlastne predkladám cez oltár srdca Bohu, či modlitbu, ktorá sa vlastne nesie na tom základe dobra. Dobro je tu už vlastne založené na láske, na pokoji, na duchu milosrdenstva, ktorý prichádza cez dobré myšlienky. Alebo už priamo cez Božiu myšlienku, cez evanjeliovú myšlienku. Do toho nás volá Boh vlastne, aby sme viac trošku dávali pozor na to, že s akým stavom ducha sa modlíme, lebo myšlienka v ona vlastne už vyvoláva aj stav srdca, alebo stav duše, alebo stav ducha v srdci. Stav ducha v srdci, čiže vlastne aká myšlienka, taký duch v srdci. Aká myšlienka
na žertveníku mojho úma, mojho vedomia, alebo to niektorí otcovia, alexandrijskí otcovia hovoria nous, hej, čiže vedomie, aká myšlienka vo vedomí mojej duše, taký duch v srdci, taký duch vo svätyni mojho srdca. Preto každý kresťan vlastne, ktorý prichádza alebo chce niečo prosiť od Boha, alebo ide k modlitbe, vstáva k modlitbe, ako hovorí Spasiteľ, vlastne by mal byť vedomý, samosoznanie, to je tiež taký pojem v duchovnej literatúre, samosoznanie srdca, vedomý si stavu ducha v mojom srdci. Lebo naše modlitby sú viac v očiach, v ušiach, vo zvuku, v jazyku. My sa viac na texty dakedy sústreďujeme. Hej, treba aj texty, áno, oni sú vlastne tou takou oporou, takou smerovkou toho i vlastne všímame si, aký duch prichádza cez texty našej modlitby, ale modlitba je oveľa silnejšia, ak si uvedomujeme aj stav svojho srdca, stav svojej duše, aký je tam duch. Lebo keď sa modlíme na duchu nejakej pýchy, či v srdci je duch nejakého samopotvrdenia, či duch takej prílišnej sebadôvery, prílišného seba uplatnenia, keď je tam duch takej seba nadradenosti, ja sa modlím lepšie než ten druhý, hej, alebo takého akéhosi duch nepokoja môže byť veľakrát, hej, alebo nám tam niekto niečo povie pred chrámom alebo ulicou, keď ideme do chrámu, niečo možno nepríjemné vidíme, alebo nám tam niekto neozdraví a už hneď celý čas vlastne môže ísť v chráme dialóg s tým zlom, ktorý vlastne ten dialóg prebieha vo vedomí duše, ale my ho už kladieme aj na oltár srdca, to zlo. Vo svätyni nášho srdca už nemôže byť dobro. Taká modlitba, ona vlastne už nedochádza k Bohu. Hej, alebo svokra tam hrízie nevestu, nevesta svokru, alebo iné také veci. Alebo vlastne my niekedy tým, že už čakáme dobro od iných. Čakanie dobra od iných už tiež vlastne vyvádza alebo vyvoláva v srdci zlo. My trestáme dušu tým, že čakáme. Tým čakaním vyvolávame už negatívnu emóciu, ktorá vlastne zaplavuje i srdce takým nepokojom. Preto dávať dobro, mať dobrú myšlienku o blížnom. Myšlienku požehnávania, skúsiť sa aj kájať za blížneho. Keď vidíme napríklad niečo, že niečo robí nie tak, Bože odpusť, Ježišu odpusť mu, Pane odpusť tej osobe. Už vtedy naše srdce sa naplňa dobrotou, ktorá vlastne už dáva krídla tej našej modlitbe. Hej, dobro je najprv na úrovni myšlienky a potom schádza na úroveň srdca. Srdce je chrámom živého Boha. Srdce je v srdci, ja sa stretávam s Otcom. Návrat úma do srdca. Hovoria atovskí otcovia v Grécku, že to je návrat marnotratného syna do domu, lebo v srdci ma čaká Otec. V srdci je bohatstvo mojho Otca. Tak ako bohatstvo našich otcov, pozemských otcov sme mohli zažívať jedine v ich domoch. V dome, v rodičovskom dome, ja vidím bohatstvo svojho Otca. Tam ma čaká Otec. V rodičovskom dome môžem zažívať spoločenstvo so svojím otcom. A v duchovnom živote tým rodičovským domom nebeského Otca je naše srdce. Otec nás čaká v srdci, hovoria grécki otcovia. Čiže vlastne tým bohatstvom je duch pokoja v srdci, duch lásky, duch útechy, lebo Svätý Duch je, Otcov duch je utešiteľom. Hej,
duch milosrdenstva. Hej, čiže v srdci je ten duch pre Svätej Trojice. Prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Hej, čiže vlastne tam zažívam spoločenstvo s Bohom vo svojom srdci. Keď tam vlastne si uvedomujem dobrotu, prítomnosť Božieho ducha vo svojom srdci. My vlastne sme následkom Adamovej chyby, Adamovho pádu vyhodení zo svojho srdca na vonkajšie objekty. My už sme privykli hľadať dobro poza dom Otca, hľadať dobro poza srdce, mimo srdca. A tam vlastne dobra niet. Lebo skutočné dobro môžeme zažívať s Božím duchom, s Kristovým duchom, s duchom Otca i Syna. Tým vlastne my už vlastne hľadáme skôr dobro cez objekty, cez vonkajšiu príjemnosť. A vonkajšia príjemnosť, ona nedáva dobro. Vonkajšia príjemnosť, hoď je príjemná, ale niet v ňom dobra, lebo tam niet pokoja. Vyvoláva to v nás pýchu, strach, závislosť od toho vonkajšieho dobra. Preto vlastne aj hovoria východní otcovia o tom zostúpení úmu do srdca cez Ježišovu modlitbu. Amen.